Ja do týchto neveselých časov ponúkam 3 tituly pojednávajúce o smútku, traume či vyrovnávaní sa so smrťou. Prvá je knižka Rána mladej autorky Oksany Vasiakinovej, ktorá putuje s popolom svojej matky a popri tom vlastne odhaľuje aj svoju vlastnú sexualitu. Je to knižka písaná veľmi surovým a otvoreným jazykom. Druhým titulom je Rok magického myslenia od Joan Didion, ktorá zase spracúva náhly skon svojho manžela a vlastne popisuje rok vyrovnávania sa s touto udalosťou, s tým, ako sa jej smútok premieta do tela, ale zároveň je to aj akési uvažovanie vôbec o písaní a o smútku ako takom. A tretím titulom je knižka Annie Ernaux Udalosť. Je to vlastne krátka novela, kde sa autorka vracia 30 rokov naspäť do doby, keď podstúpila nelegálnu interrupciu vo Francúzsku. A takisto je to vlastne mnohovrstevnatá kniha, ktorá sa zaoberá aj tým, že čo vlastne nám ostáva v pamäti z udalosti tak vzdialenej. A z produkcie Kapitálu by som vypichla knižku Väzenské divadlo a globálna kríza väzenského systému od Ashley Lucas, kde sa dozviete jednak o tom, akú funkciu môže plniť divadlo vo väzniciach, ale súčasne je knižka samozrejme aj kritikou fungovania, respektíve nefungovania väzenského systému ako takého.